Vitajte! Dneska si spoločne ukážeme, ako správne používať kameň guaša. Guaša je špeciálny kameň, ktorý používajú v tradičnej čínskej medicíne ako pomôcku na masáž tváre. Vďaka masáži kameňom guaša dokážete spevniť kontúry tváre, redukovať vrásky a linky či uvoľniť svalstvo. Napomáha k toku lymfy, čo zabraňuje usádzaniu toxínov, ktoré spôsobujú opuchy, ale aj zápaly v pokožke. Predtým, ako si začnete pleť masírovať, použite výživné pleťové sérum. Odporúčam Eniu Power Serum s protinolom. Kameň by sa mal po pokožke klzať a preto sa nebojte použiť aj 2-3 pumpičky séra. Aplikujte ho na celú tvár, krk a samozrejme aj dekolt. Masáž kameňom guaša môžete robiť ráno po prebudení, ale aj večer tesne pred spaním. Dôležité je však, aby ste boli dokonale odlíčená, mali vyčistenú pleť a následne, aby ste použili výživné sérum alebo krém. A keďže si budeme masírovať aj očné okolie, tak odporúčam použiť aj očný krém, konkrétne Eniu Power s protinolom. Je na túto masáž úplne ideálny, pretože okrem toho, že pleť vyživí, tak nám ju počas masáže navyše aj chráni. Očný krém nanášajte vo veľkosti zrnka ryže, dajte si ho na prsteničky a jemne vklepkajte v okolí očí. Dôležité je, aby ste nezabudli ani na obočie a takisto oblasť pod obočím. Pred samotnou masážou vždy kameň dôkladne umyte. Ja na to používam Eniu pleťové želé, ktoré používam aj na odlíčenie pleti. Naneste maličké množstvo na kameň, jemne speňte a potom následne umyte buď teplou alebo studenou vodou. Studenú vodu odporúčam používať ráno a teplú vodu zase večer. Masáž studeným kameňom nám krásne pleť prebudí a zbavíme sa opuchov. Masáž teplým kameňom zase navodí relaxačnú atmosféru, vhodná je pred spaním. A poďme na samotnú masáž. Začíname na krku a prechádzame cez trapéz až po rameno. Pri masáži držte masážny kameň pod 35 stupňovým uhlom. Masáž začnite ľahkým tlakom na pokožku a postupne ho zvyšujte. Začíname pri uchu a pomaly prechádzame smerom nadol po krku a skončíme až na ramene. Týmto pohybom si premasírujeme krčný sval, trapéz a takisto aj rameno. Pohyb opakujte 10-15 krát na každej strane. A teraz prejdeme na masáž tváre. Začíname v spodnej časti a premasírujeme si čeľusť. Tentokrát priložte kameň srdiečkovou časťou na stred brady a začínajte od stredu brady k ušiam pozdĺž línie čeluste. Tento pohyb opakujte 10 až 15 krát. Týmto pohybom odstránime napätie z tváre a vykontúrujeme si sánku. A rovnakú masáž vykonajte aj na druhej časti tváre. A tentokrát spojíme dve masážne techniky dokopy, použijeme opäť srdiečkovú časť kameňa, priložíme do stredu brady a pohyb vedieme smerom k uchu a následne smerom nadol pozdĺž krku. Dôležité je vyhnúť sa tlaku na oblasť hrtanu a štítnej žľazy. Pohyb vedte po stranách a masírujte iba sval. A opäť opakujte 10 až 15 krát na každej strane. Teraz prejdeme na líčka. Kameň prikladáme širšou stranou a opäť ho držte pod 35 stupňovým uhlom. A klžeme po pokožke od krídel nosa pozdĺž lícnej kosti smerom k ušiam, striedavo na každej strane. Dôležité je, aby sme si nemasírovali oblasť pod očami, ale pohyb vedte po lícnej kosti. Začnite v kútiku pier a postupujte cez líca smerom k ušiam. Aby sme dosiahli ešte lepší liftingový efekt a zvýraznili si lícnu kosť, položte kameň širšou stranou ku kútiku oka pozdĺž nosa a pohyb vedte jemným oblúčikom popod lícnu kosť až k uchu. Nebojte sa jemne pritlačiť, táto masáž by mala byť intenzívnejšia. Teraz prejdeme na masáž proti spadnutému obočiu, jemne ho nadvihne a krásne nám rozžiari pohľad. Použijeme opäť srdiečkovú časť kameňa, priložíme ho na začiatok obočia,
Opäť kameň nakloníme a prechádzame od začiatku obočia smerom až k spánkom. Pohyb vedieme pozdĺž obočia, ale smerom nahor. Prejdime na masáž čela a začneme v strede. Masážny kameň prikladajte na pokožku širšou stranou a začnite v strede obočia. Guašu naklonte, jemne pritlačte a takýmito vibračnými pohybmi postupujte smerom nahor až k vlasovej časti. Ak by vám tento pohyb nebol pohodlný, pokojne postupujte klzavým pohybom smerom od obočia nahor. Pokojne sa skontrolujte v zrkadle, je veľmi dôležité, ak na začiatku masáž aplikujete pred zrkadlom. Ak sa vám pri tomto pohybe vrážti čelo, položte jednu ruku na vlasovú časť a jemne si čelo natiahnite smerom nahor. Ak vás trápi medzi obočím vráska hnevu, povenujte sa tejto časti trošku viac. Zafixujte si jednou rukou čelo, jemne zatlačte do svalu a natiahnite a masážnou pomôckou prechádzajte smerom od obočia iba do stredu čela. Opakujte to aspoň 10 až 15 krát. Teraz si priložte kameň tou najširšou časťou do stredu čela a takýmto spôsobom si vyhľadzujte tvár smerom od stredu čela až k spánkom. Pohyb nebude úplne vodorovný, ale trošku smerujte kameň nahor. A posledná masáž je veľmi jednoduchá, prechádzame celé čelo takýmto spôsobom, priložte si kameň tou najširšou časťou smerom k obočiu, vodorovne a ťahajte pohyb až k vlasom a premasírujte si takto každý centimetr čela. Masážou nebojujete iba proti vráskam, ale efektívne znižujete napríklad stres alebo dokonca bolesť hlavy. Masáž celej tváre vykonávajte minimálne 3-krát do týždňa, ale pokojne môžete aj každý deň. Zaberie vám to maximálne 5 minút a ten efekt bude dokonalý. Uvidíte zlepšenie pleti, vyhladenie vrások a pozdvihnutie kontúr. Viac informácií o masáži s kameňom guaša nájdete v popise.